Väčšina ľudí v stredoveku bola chudobná a trpeli rôznymi chorobami. Ak ste spáchali trestný čin a nemohli ste si dovoliť zaplatiť pokutu, bez najmenšieho zaváhania vám odsekli ruky alebo odstrihli jazyk a pery. Mučenie síce nebolo v stredoveku tak časté, ako si mnohí z vás myslia, ale bolo o to kreatívnejšie a desivejšie. A tak si dnes ukážeme 10 drastických techník mučenia zo stredoveku. 10. miesto. Drvič kolien. Jedným z obľúbených nástrojov španielskej inkvizície bol tento drvič kolien. Nástroj sa umiestnil na koleno obete a mučiteľ pomaly otáčal tyčky, ktoré spôsobili, že ostré hroty sa zabodli do kolena. Tým sa znetvoril a znefunkčnil celý kĺb a to spôsobovalo neuveriteľnú bolesť. Tento nástroj sa používal v modifikovanej forme aj na lakte, zápestia a iné kĺby na celom tele. 9. miesto. Drvič hlavy. Drvič hlavy bol ďalším obľúbeným nástrojom španielskej inkvizície. Mučiteľ pomaly otáčal skrutku a hlava sa tým pomaly stláčala a najprv prišlo roztrieštenie čeľuste, potom boli oči vytlačené z očných jamiek a nakoniec prístroj spôsobil devastačné poranenia mozgu. Tento prístroj bol veľmi účinný a spôsoboval neuveriteľnú bolesť. Obete sa často pod týmto tlakom priznali úplne ku všetkému. 8. miesto. Smrtiaca pílka. Pílky boli celkom bežný mučiaci nástroj. Bol to lacný spôsob, ako mučiť a zabiť obeť obvinenú z čarodejníctva, cudzoložstva, vraždy, rúhania alebo dokonca krádeže. Obeť bola priviazaná hore nohami, aby sa krv presunula smerom nadol. Tým sa zabezpečilo, že obeť nestratila hneď vedomie a aby mučenie trvalo čo najdlhšie. Pokiaľ chceli predĺžiť utrpenie obeti, narezali ju iba do polky a nechali ju visieť. 7. miesto. Koleso na lámanie končatín. Tento mučiaci prístroj vždy zabil svoju obeť, ale veľmi pomalým spôsobom. Končatiny boli uviazané na koleso, ktoré sa pomaly otáčalo a mučiteľ ich drvil železným kladivom. Potom bolo koleso umiestnené na stĺp, aby vtáky mohli roztrhať ešte stále žijúceho človeka. 6. miesto. Hruška na deštrukciu telesných otvorov. Tento brutálny nástroj bol používaný na klamárov, ženách, ktoré vykonávali potrat a homosexuáloch. Hruška sa zasunula do niektorého telesného otvoru, pri žene do vagíny, pri homosexuálovi do zadku, pri klamároch do úst a 4 listy sa pomocou skrutky začali otvárať. Prístroj tak dokázal telesný otvor obeti neúmerne rozšíriť a spôsoboval neprimeranú bolesť. 5. miesto. Trhací nástroj na prsia. Tento nástroj bol nočnou morou všetkých žien v stredoveku. Zvyčajne sa používal na ženách, ktoré sa dopustili cudzoložstva alebo pre ženy obvinené z potratu. Hroty boli zapichnuté do prs a silné zovretie a trhnutie spôsobilo ich totálnu deštrukciu. 4. miesto. Škripec. Kto z vás by nepoznal asi najznámejší stredoveký mučiaci nástroj, ktorý dokázal oddeľovať a ničiť končatiny a kĺby celého tela? V neskorších dobách stredoveku bol škripec vylepšený o hroty, ktoré sa zabodli obeti do chrbta a pri naťahovaní rozťahovali chrbticu a často poškodzovali miechu. 3. miesto. Mučenie v kovovej klietke. Toto mučenie určite poznáte z rôznych filmov. Obeť bola umiestnená do kovovej klietky v tvare ľudského tela alebo rakvy. Mučitelia prinútili obeť vliesť do klietky, ktorá bola omnoho menšia ako samotná obeť a tým zväčšili jej utrpenie. Klietku potom umiestnili na verejné miesto, najlepšie na slnko. 2. miesto. Napichovanie na pyramídu, tzv. Judáš. Judáš bol tiež exkluzívnym mučiacim nástrojom. Obeť bola na túto pyramídu nasadená, zvyčajne sa hrot nabodol do vagíny alebo do análneho otvoru. Zamýšľaným účinkom bolo obeť pomaly pretiahnuť cez celý hrot pyramídy. Z tohto dôvodu sa na nohy obete pripevňovali závažia.
Obeť bola počas celého mučenia nahá, čo ešte zvyšovalo celkové poníženie. Mučenie trvalo niekoľko hodín, ale sú známe prípady, keď obeť trpela na tomto mučiacom prístroji aj celé dni. Prvé miesto – napichovanie na kôl. Túto techniku preslávil Vlad Impaler, známejší pod menom Drakula. Nútil svoje obete, aby si sadli na kôl, ktorý sa potom spriamil a nešťastník bol ponechaný, aby sa jeho telo pod svojou váhou samo zošmyklo dole. Legendy hovoria, že obete zomierali až 3 dni a toto mučenie im spôsobovalo neuveriteľnú bolesť. Hovorí sa tiež, že Vlad svoje obete sledoval pri dobrom jedle. Dúfam, že vás video aspoň trochu zaujalo a budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe komentáru, palca hore alebo dole, alebo zdieľania.